Dámy a páni, dnes som si dal kontrolný deň v nemocnici Agel tu v Komárne. Začiatkom roka sme tu otvorili nové centrum magnetickej rezonancie, no a dnes som sa prišiel pozrieť, ako prebiehajú dokončovacie práce prvej etapy zateplenia jedného z pavilónov. Celková hodnota reinvestície, ktorú sme umožnili, je 1 340 000 eur. Kvalitná, plnohodnotná zdravotná starostlivosť pre každého obyvateľa nášho kraja je pre mňa jednou z priorít, ako aj kvalitné a funkčné priestory, aby sa tu všetci pacienti z Komárna a širšieho okolia cítili príjemne. Môžem vás ubezpečiť, že rekonštrukčné práce tu v areáli v tejto nemocnici napredujú naozaj perfektne. No a teraz by som vám chcel ešte niečo ukázať, čo sa nám podarilo pre vás spraviť tu v okrese Komárno. Priatelia, náš kraj má bohatý kultúrny aj turistický potenciál a pri troche dobrej vôle sa vízie skutočne menia na realitu. Na jar 2024 by sa aj za pomoci Nitrianskeho samosprávneho kraja mal dokončiť posledný úsek cyklotrasy, ktorá prechádza naprieč celou Európou a spája Atlantik s Čiernym morom. Cyklotrasa od francúzskeho pobrežia do Budapešti má 1917 km a práve tu v komárňanskom okrese chýba dokončiť 17-kilometrový úsek. Po dobudovaní tohto úseku sa už budete môcť krásne a plynulo previesť na bicykli cez obce Krávany nad Dunajom, Čenkovský les, popri obciach Múžla, Obid a napojíte sa na cestu prvej triedy v Štúrove. Nitriansky samosprávny kraj sa dosť výraznou čiastkou podieľa na spolufinancovaní trasy na tomto úseku. Prezradím, že starostovia z tejto lokality ma pred letom navštívili a uviedli ma do tohto dlhé roky nedoriešeného problému. Ďakujem im aj touto cestou za to. Dámy a páni, keď tu tak stojím a pozerám sa na tento úžasne krásny južný región, tak ma napadla ešte jedna naozaj dôležitá vec. Všetci, čo ma poznáte, ale aj vy všetci, ktorí ste ma spoznali v pozícii predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, viete, aký som. Poznáte ma. Nerobím vôbec rozdiely a snažím sa každému pomôcť. Keď niečo poviem, tak to aj platí a preto sa chcem z tohto miesta, z najjužnejšieho miesta Nitrianskeho kraja prihovoriť všetkým sympatizantom a voličom maďarských strán. Nechcem, aby váš hlas prepadol v sobotnejších parlamentných voľbách a tak vaše potreby môžu ostať nevypočuté. Na mňa a na stranu Hlas sa môžete vždy spoľahnúť. Pre nás nikdy nebudete menšina, ale rovnocenní obyvatelia Slovenska so silným hlasom v parlamente. Ako vidíte z mojich aktivít, ja som stále medzi vami. Či už pri rekonštrukcii nemocnici v Komárne, otvorení mosta v Chlabe, spustení kompy v Krávanoch nad Dunajom, alebo aj na akciách vo vašich obciach. A tak to aj ostane. Vždy budem medzi vami, aby som vám vedel pomôcť, aby som vedel, čo vás trápi. Podporte ma. Voľte stranu Hlas.